super beat. Hejtři nedysílaj, mu dávají, lepšího neznají. Rád se... Čau ľudia, a ja vás vítam pri ďalšom videu na Demolition Man. Dneska to bude gulovačka aj s brusnicou, čo brusnica. Toho sme... Je to brusnica. Ja som ananásne dieťa. No a dneska sme si spravili takú malú arenu. Dohľadne vyšlo video. To som sa rozhodol aj toto s brusnicou, že natočíme konečne video, že brusnica. Budeme sa gulovať. Neviem, jak to budem popravde držať. No tak to by to mohlo byť dobré. Ja vás dám tu, taktok. Ups. Ja som si to spravil aj s brusnicou takéto ohradky. No, neviem, či to bude dobré. Neviem, takto môže byť. Dobre. Máme kameru, môžeme sa ísť rovno gulovať. Tak počkaj. Si pripravená? Áno. Tak poď. Poď semka do stredu areny. Nedochcím tu. Nepočkaj, natáčame. Možno je opravky. Kamera. Oh, sorry, kamera. Vidíš. Tak ja to budem držať. Počkať. Kde je rukavica? Dobre. No kde si? Čo dostávaš? Bam. Už je voľno asi. Ja som mŕtva. No poď na mňa. Nechláme. Čo? Nechláme. Prečo? Však natáčame. To vydržíš. Hodíš tak chvíľu. Dáme jej chvíľku pauzu. Už ho vydýchá. Mohli by sme ísť na ňu. Pozri, tam sú pichliači, tam by som neliezol. Ja by som tam
Vidíš? Boj sa. Nie! No čo, dáš sa? Čo tu srábuješ? Ja si to môžem krásne zobrať, snežík. A vám. Toto je ináč môj pohľad. Z očí. Ktorý ja vidím. A čo? Ona už nechce hrať. Tak budem musieť video ukončiť. Čaute. Ahoj.